stúpame do neba. Od Peručaca až na samý vrch, na Banskú stenu. Toľkými tunelami sme prešli. Není vidno Brín. A nemám ani jeden náhradný, tak aspoň jeden. Ó, 2. No pozri sa, koľko je už. Ale aký? Vykresaný. Tak, vtedy, keď sme boli. Áno, z druhej strany. To bolo ale Bosne. Ale taký velikánsky bol. No, to bolo ako jaskyňa. Aká kuča. Víkendica. Krásne. Dobré miesto máme vidieť. A furt sa stáva, takže furt je tu povolenie stavať v Národnom parku. Tam je na pláž. Na Tare, v Národnom parku. A jak idú do vody, tam je blato. Nie, blato, že to dobré, majú autá až pri vode. Srbi. Jo, do cíle sme dorazili, neviem, kde zaparkujem. Tam sa fotia všetci. To je fotopoint. Hento hore vyzerá jak Vidíkovac, a keď nebude... Také isté. Šoferín. Tu som zbadal výjazdnú cestu. Tuto už sú kocky na základy, asi bude Vidíkovac. A tu som zastavil zrazu. Fotogenické. Všetko tie chaty. Vieš, aké to musí byť krásne, keď je tu meter snehu? No to musí. Presne jak z tých Koštúricových filmov. Pozri na to a tie špicaky. To jeden z nich bude tam. Ale tento sme chceli ísť pozrieť vtedy. Áno, nie, toto je Koštúricov druhý. Áno, toto je jeho druhý hotel. Kámene na ceste.
cagnone. Je tu asfaltka, vieš? Tu máme fóliu vytvorenú prachom, no nech sa páči. To je ona, Zelengora. Boli pekne pri kraji, pri priepasti. Toto Orlovačské jazero je jedno z najkrajších, lebo má najkrajšiu scenériu za sebou. No je to tak.
Toto moje oči ešte nevideli. Divlje konje. Divé konje. Dva sata to nebude, to budú 3,5 sata. A na tej hore vzadu svieti slnko. Nemám slov. To je jak z tých pohľadníc. Alebo tých reklamných uputávok na krásu rakúskych aut, ale pritom sme v Bosne. Koliko imaš krava? 3? 10. 10 krava i? 100 ovaca. I 100 ovaca. I robiš sir i mleko, sve? Sir, mleko, kajmak, cijeli sir izmi. A pas koliko ima? Ima 5. 5 pasa? Da. A vlka nema ili medveda? Ne, nisam vidjela, ja nisam vidjela ništa. Ali jesto ali ne vidjela? Ima i, ali nisam vidjela. Ima. Ale Zelengora je... Za turistu. Za turistu znam, za život teško. Za život teško. Mi 100 dana ostanemo. 100 dana ste tu, 265 dana Trebinje? Da. Tak. No. Dobre, hvala ti. Molim i drugi put. To samostatná epizóda bude iba o Zelengore, už to vidím, lebo však to máme toľko nahraté.
kamenné more. Toto je najkrajší taký úsek, že úplne divoký. Ty sa tam viacíš. Ja som dobre. No toto musí byť zimné dobrodružstvo. Toto je presne, keď sa ide na Tisovicu v Preni, po hory Preň. Tiež tam takéto bláznivé výhľady, akurát ešte sú tuto po boku veľké borovice. Veľké Obrovské. kamene, Nie. tie malé kamene. Borovice. Myslím, kamenné borovice. Ideme od začiatku minimálne 5-6 hodín už To tak. ideme, ale toto, že 2 hodiny. Vieš, tam povedal. 2 hodiny. Masata. Dobre, masata, ale kebyže ideme, lenže my neideme. My aj filmujeme, robíme rozhovory, lietame. Idem si takto lesom a zrazu sa pozriem doľava. A čo vidím? A podo mnou priepasť 300 metrová. A idem si zase lesom. Lebo toto akože nemôžeš nekamerovať takúto cestu, len by som bol aký kameň zase netrafil. Co to tu je? To je kmeň. Tu sa nám to otvorilo na každú stranu. To je zaujímavejšie. To je krajšie. To je. To sú Alpy. Bosňacké Alpy. Dovidenia. Asfalt. Neverím. Prísavačku. Po koľkých? Po 7 hodinách? 7 hodín. Po 7 hodinách našotolili asfalt. Víťazstvo. No uvidíme dokedy. Však už až do hotela. Už sme v civilizácii. Dorazili sme na Stolovú horu v Juhoafrickej republike. Krávy. Tam sú dole krávy. Kde? Oproti nám? Takéto údolie. Takéto údolie a na konci ktorého je Stolová hora. Tak to je taký poloasfalt. Ale nie, to už je asfalt. Počkaj, povyprávam sa s ňou, čo povie. Serus, kráva. Kako máš? Dobro? Tak je dobre. Idemo. Ideme dole na Dolniaky. Trebinie. Tam ťa čaká prekvapenie. Tvojmu sudce blízke. Daj mi dozadu štvorku. Môžeš. Nie je moc dobre vidieť. A teraz čo? Čo s vami? A hrajeme kličkovano. Doľava, doprava, kráva, doľava, len aby nás čo nám nešlo oproti, akurát keď budeme vedľa krávy. Tá je na chuť. Chuďatko? To je riadna dolinka.
Tak to dopadne auto, keď jazdíte 7 hodín po šotoline. Špinavé. Čári mári, fuk. No, už je čistá. Ako má byť.